Čaute, ja som Dmety a vítajte pri mojom prvom let's play na hru Wrestle Jump. A je tu spoločne so mnou aj moja sestra. Pozdrav. Čau. No, tak ste počuli moju sestru. A práve tú žervatu, cukrovú. Ono to padlo. Ďalšie, dobre. Tak môžeme začať hrať hru. Ovláda sa to šípkou hore. Ja som potom ten modrý, keby niečo. No, aby si nevedeli. Monkey Splash. Nevadí. To musíme dať. Proste. Počítať, že silnejší než ja. No, tak som zatiaľ vediem. No, zatiaľ je to remíza. No, tak nie. Keď skončí toto kolo, možno, že si dám ešte jedno, že keď prehrám, tak pôjdem ešte proti mojej sestre, ktorá ma určite porazí. Asi. Možno ste videli aj video od Repliho, to je môj brat, ako natáčal tiež toto video. Ja som to tiež hral s ním, akože bol som vo videu a ešte som vám chcel povedať, že budem natáčať napríklad Minecraft na 1.7.2 a s kamošmi, buď s Adamom alebo s Dávidom. No a dúfam, že sa vám to bude páčiť. Zatiaľ dávam 2-0. Tak 2-1. Nevadí, môže byť. Ideš. Choď, kolotoč! To bol skoro kolotoč smrti. Alebo kolobeh. Jaj. Spine flip. 2-2. Zatiaľ je to remíza. No ale tá remíza už za chvíľu nebude, lebo buď vyhrá on, alebo ja. Takže vyhral zatiaľ on. Au. Presne na ten roh. Salto. Buchni si. Yes. Big. Ešte jednu a vyhral on. To nesmí sa stať. Nevadí. Tak a teraz už serem na to a idem proti Diane, mojej sestre. Takže pozdrav ešte raz divákov, až chceš. Čaute. No, takže toto bol pozdrav od Diany. No, takže ona sa ovláda s Včkom a ja so šípkou hore. No a ja som potom zase modrý a ona je červená. Počujete ten spev? Bude do nekonečna. Yes. Yes. Zatiaľ je to 2-0 pre mňa. Šmík. Nie, mamina. Yes. 3-0. Teraz to bude asi 3-1. Nehovorím. Aha, kopačka. Toto bolo dobré. Kopačka, lakťačka. Zatiaľ je to 4-1. A vyhral som. Takže ďakujem, že ste si pozreli toto video. A ak sa vám video páčilo, tak môžete dať like, alebo možno, že aj odber, po prípade. A dúfam, že sa vám páčilo. Čaute.